Chodíme sa z mestíku na Dobrecka. Jednu šalmu tam mám. Fotíme sa, alebo niečo začína povedať. Stiahni brucho. A ja už mám 15 minút stiahnu. Šťastie je tak krásna, že pechová vec. Dopadlo to tak, že mne Mišo prodával za pivo. Tá včielka, všetko, čo mám rád. Piatok o 20.35 na Jojke. Reka malá nezmení sa mája.